Druhý júlový týždeň sa v Múzeu a kultúrnom centre Južného Zemplína v Trebišove uskutočnila vernisáž výstavy akademického maliara Miroslava Radeva. Samotná výstava Moje umenie hovorí o osobitnom precítení umelcovej nekopírovateľnej tvorbe. Svojimi expresionistickými obrazmi v hrejivých farbách pán Miroslav Radev rozjasnil galériu, najväčšiu výstavnú sieň múzea. Typickou črtou autorových obrazov sú žlté a oranžovo-červené tóny farieb, ktoré pôsobia optimisticky a upokojujúco. To sú všetko témy, ktoré zažíva každý jeden človek. Skôr sú to také psychologické kategórie, dá sa povedať metafóry, ktorým vypovedám svoje zážitky behom svojho života. To je niečo ako báseň. Báseň ani nesprostredkováva informácie, ale emócie. Okrem venovaniu sa maľbe, Miroslav Radev pôsobí pedagogicky v Ivánke pri Dunaji. Spolu s autorom výstavy navštívila Trebišovský kaštieľ aj známa slovenská herečka a maliarová manželka Táňa Radeva. Pani Radeva je rodená Zemplínčanka a na svoj kraj nedá dopustiť. Na stretnutie s ňou prišlo mnoho Trebišovčanov. Návštevníci múzea sa mohli s uznávanou herečkou porozprávať na besede po vernisáži výstavy. O tom, že herečka Zemplínčanov doslova miluje, svedčí aj odkaz, ktorý im úprimne a zo srdca posiela. Vážte si sami seba, ľudí okolo seba, vážte si, keď ste zdraví, vážte, keď si dokážete sa ešte usmievať, máte niekoho blízkeho pri sebe, ľúbiť sa, ľúbiť prírodu, vesmír. Ľúbim vás. Všetkých pozdravujem východňarov. Ja, vaša Táňa Radeva, Červeňačka.